Najčastejšia otázka, ktorú ako včelár dostávam, je, ktorý med je najlepší, respektíve ktorý je môj najobľúbenejší. To sa môže meniť. Práve teraz, ak by som mal jeden vymenovať, asi môj najobľúbenejší je med javorový. Prečo? Jeho sladkosť je mierna, nie je to ťažký med, ako napríklad slnečnicový, ktorý je skôr taký gurmánsky med. Jeho aróma je ľahká, mierna, nie je taká prenikavá, ako má napríklad gaštanový alebo pohánkový med. Pozrime sa na to, ako vyzerá javorový med teraz. Vidíme, že už začína kryštalizovať, ale stále je jemný, tekutý, aj keď už nie je priehľadný. Je taký krémový až zamatový a takisto aj chutí na jazyku. Jeho aróma pripomína zelený les. Takže práve teraz môj najobľúbenejší med je javorový, ale to sa o mesiac môže zmeniť. Aj chute včelára sa menia.